vás všetkých. Dneska sa tu s Pavlom nepočujeme, ale dneska ideme si zahrať s ním. Sme na private. Takže bude to taká mini špecialitka. Takže Pavlo, poď. A nebude to len tak jaká špecialitka, lebo Pavlo je dosť akože silný. A ja som tiež silný, ale nie až tak moc. A tak to sa rozhodol, že budem proti s ním hrať, aby ste videli, jaký je silný môj kamoš, ktorým sa známe tak 5 rokov od korony. Zatiaľ vie dobre hrať. Vie dobre akože, vidíte? Nie je to až taký zlý. Robíme si niekedy zo seba srandu. My akože taký dobrý kamoši, ale niekedy idú aj nervy, ale to sa stáva v každom priateľstve, aj kamarátstve. Poj! Bum! Bum! Yes! Neviem moc flexiť, ale Pavel má také nervy, lebo on trpí jednou vecou. A to je on má také, keby ste vedeli, on má také bolesti hlavy, vy nevedste predstaviť. No moja páčelka, ona raz tak moc kričala, že jemu nastaví také nervy, že až skoro vyhodil stoličku na ňu. Skoro vyhodil na ňu stoličku. Tomu nechápem, ale to bolo ešte cez hodinu. Idem hrať slabšie, tak si dám snajpu, energy pištol, nie, ruky a jump pad. By bol happy. Aby mohol vyhrávať, lebo ja iba vyhrávam. A on nie. Teraz idem fakt akože slabo. Ja si budem dávať random. Teraz budem slabšie hrať. Potom Ja niekedy aj tak nechápam troška. Bo ja som tiež dobrý. Pekne, Pavlo! On neelkuje vôbec. Elkovanie je, keď čupíš. Že čupíš hore dole, tak to je elkovanie. Pekne! Za to skajme Pavlovi, akože to bolo pekné. Čo dal teraz? Bam? On hraje na mobil, takže mu to ide pre ňoho ľahko. On nemá auto, lebo on si ho vypol. On nie je taký nubák. Yes! Random? Tak toto sú silné, ja budem používať iba spreje. To je taká slabá zbraň. Pekne, Pavlo, pekne. Zatiaľ mu to ide dobre. A buď tu aj videa s mojim bratom a také. Aby to bolo zaujímavejšie. Idem ho otravovať. Ja nechám, aby si vyhral. Aby bol šťastný. Yeah.
Ja nechám. Pekne. Ejte ťa, aby nemal nervy. Lebo on má každý skoro nervy. Takže druhé kolo, ideme. Teraz Paolo bude vyberať. Iba on. Je to jedno, že keď bude prehrávať. Teraz bude možno, ale bude si dávať proste random. To mám chcel povedať, sorry za chybu, lebo ja mám problém s výslovnosťou. A on sa odpojil, On šiel asi niekde. Tak. Zatiaľ. Tak si tu. Tak Paolo to odpojil. No, čo mám robiť? On to musí niekedy odpojiť. On si robiť domáce asi pôjde. Takže zatiaľ čaute!